Buchanka špeciál. Čo nové na buchanke? Dieslačík je vnútri. Benzín je vonku. Dieslačík sa mi ľúbi, je to asi Ford Sierra, nakoniec 2.3 diesel. Sice tu má aj trubku na turbo, bolo v tom asi aj turbo, dož vie čo to, ako to poprerábali. Ale mal to chalan v úvaze, zobral som to, bolo to nahodené v úvaze. Bol s tým spokojný, tak hádam a ja budem drobné úpravy dorobiť. Ventilátor navariť medzi kus. Tuto somarinu vyhodiť by som chcel a dať sem servo. Z Pagera by mi mohlo pasovať, len som zistil, že som si ho predal, nemám. Musím niekde zohnať skrinku. A motor sa mi páči, jednoduchý motorček. Nič na tom není, rozvody kolesové, to je traktor, motor. Keď to bude fungovať, nemá chybu, netreba žiadnu áviu a žiadne také blbosti. Sem ide pekne servo uchytiť, kde ho mám. Tuto mi pekne vychádza servo navariť. Šup, tam bude remenička. 2 dierky, jednu konzolku prevariť. Servočerpadlo je tam, miesta. Malý šikovný motor. Takže pokračujeme. Buchaňa špeciál.